No, takže ahojte, vítam vás u nového videa. Dneska to ide byť znova Toka World. A to ide byť Zlí susedia, part 1. A budem to robiť na tomto mojom starom tablete. Ale som akože na YouTube. Ale hádam, to môže byť. Takže tu sú tí zlí susedia, oni teraz pozerajú ľaké a tu majú takýto telefon. A keď ich mama, táto mamina, počkaj, musím sem pridať nejaké svetlo. No takže pridali sme sem svetla a táto mamina, tieto rodinky, tohoto ujka a toto pani, ja tu neváčam. No tak, ona bola niekde hned a ona sa vrátila neskoro večer. A tak oni, tí zlí susedia, oni robili ako keby, že tam vypúšťali také, že creepy hudby a tak. A viete, ako ďalej. Tak. A ak chcete viacej partov, tak mi musíte dať odber a like na toto video. Dobre, tak my môžeme ísť do príbehu. Zlatíčko, nie si hladná? Nie, maminka, nie som vôbec. No len aby, lebo ja ti potom nebudem robiť nový obed. Teraz idem spraviť z môjho receptu. Nie, toto je na sladké. Toto nemáme. Počkaj, čo tam všetko? No jasné, melón nemáme. Čo tu si necháme? No takže idem si kúpiť nové veci do obchodníku, dobre? Takže začínam doma. Dobre, maminka. A ak tak si kúpim aj novú kabelku, lebo si to nemám kde dávať, tieto blbosti, čo tu mám všetko. Alebo nemám ešte z tohto. Nie, z tohto to nie je nemám, iba tento rúbsak. Tak si zoberiem rúbsak. Čo? Dobre. A povedz Činovi, že keď sa zobudí, mu povedz, že som išla hej. Dobre? Maminka, ahoj. Dobrý deň. Dobre. No takže ja som si sem prišla, túto pašku si zabrám. No to máme. Neviem, čo som chcela, počkať, ešte to vypadá. To nemám. Neviem, čo som sa vyšla kúpiť. Lebo ja pôjdem inde nakúpiť veci. Berte tú kapsu, cheat. Nič ste neukradli. Nie, ja idem do druhého obchodu, lebo to nemám skoro nič. Na akože to platí. Dobrý deň, prosím vás, môžete chvíľočku počkať? Áno. Áno, čo sa stalo? Prosím vás, ja neviem, ale keď ja som strašne hladná. Ale vy tam máte dezert? Áno, to viem, ale keď ten dezert je umelý.
strašne hladná. Tak chvíľu počkajte, hneď som tu. Dobre, ďakujem. Čaute, prosím ťa, prečo si spravil umelý dezert? Prosím ťa, vypni to rádio, lebo čo? Ja som žiadny umelý dezert nespravil. No jasné, jedna žena tam skoro umrela od hladu. No tak, som si asi splietol recept. No jasné, tak akože nechaj mňa spraviť. A kde je ten druhý? Prosím ťa, prečo si nechal tomu chlapovi spraviť umelý dezert? Či prečo si mu povedal, aby spravil umelý dezert? Jaj, to preto... No, prečo? No, kvôli tomu, že my sme nemali nič nakúpené a teraz sme to museli kúpiť, takže sme mali iba tieto umeliny, tak. No jasné, kokceš až tak, že si tu nedá nič, porovno normálne, choďte hneď, ja to idem spraviť. No tak čo chcela teda? Ona chcela toto. No to, tak mi doniesť rybu. Zavrieť sa. Tento stýl toho. Tanier. No. A ešte podcelanie. Počkaj. No, toto chcela na 9. strane. Tak mi dones prosím ťa mäso so syrom. Áno. Prečo tu točňák níže ako toto? No. Ďalší tanier. Lebo tento tanier umíte, prosím. Tento tanier umíte. Toto dať. To mi nedá. Počkajte. Prosím ťa. Dobre. Daj mi ten veľký tanier. Tento. Áno, ten. Potom mi musíš dať veľkú ten klip. Daj mi to už konečne, nerechoď sa tam. Pozri, to sa takto robí, vidíš? Nie, že tam dáte jej umelé jedlo. A
ak sa čudujete, že prečo to robím tak pomaly, lebo ja mám také pomalé pero. Viete, že takto pomaly s tým robím. Skoro to nemôžem ani zobrať. Tak ja mám také pomalé pero, lebo ja mám to s tou gumkou, alebo čo to tam je. Viete, tú gumičku, alebo čo to je. No tak s tým to je takedy tak nervím. Tak preto takto s tým robím, že takto a takto s tými pandrelákmi a s tými vecami a tak viete. No tak. Skoro mi to tam ani nechce ťuknúť. No vidíte, takto sa to má robiť. A nie, že tam dáte nejaké čeče, len že umelé sklo. Ja by som to nikdy v živote nespravila. A teraz mi prosím tieto veci daj hneď. Najväčšie potrebujem. Akože aj toto chcela. Ale ty to nechcela, toto palivo. Nechám tam. Toto chodí sem. No prečo si to chcem toto palivo, ja neviem čo. No daj. Je lepšie. Ešte voľa čo chcela. Teraz neviem čo. Nechcela palivu písať, nie? Nie. Ale chcela niečo. Prines mi prosím ťa jahodu so šľahačkou. Áno. Nie. Dám. Šľahačku. Daj. No a zanes to. Áno, nie. Nevral, áno, hneď. Teraz hneď. A ja musím ísť domov. A toto si zjem. To prečo dět s tím? Nevím, vůbec nejde varit. No fuj, to je hnusný. No prosím tě, nevím, a budeš boská. Áno, nebudím, neboj sa. Dobre, ja musím to počať. Stáne, už sa vám to nesie. Hneď to tu bude, ale musím ešte počkať na to. Tak, to máte. Toto je akože umelina. Vidíš to? Ja to vyhodím, že tam som to do tohto jedla. No, a teraz som vám to ja. Toto naservírovala. Ano. Tu máte potom ešte takúto.
Prepačte, ale musíte si ísť sadnúť senka, lebo tam to je skúšenačka. No, sadnúť sa, pomývajte sa. Tu máte ešte rezer. Prediedlo akože. Dobrý. Prosím ťa, poď hrať na klavír. Ahoj, tu